Otatier k Dunaju je podujatie, ktoré sa koná každoročne a jeho organizátorom je Združenie Sklerózis Multiplex Nádej. To má za úlohu obyvateľom Slovenska o niečo viac priblížiť, že s ochorením skleróza multiplex sa dá žiť. No a dokázať to znamená napríklad aj prejsť niekoľko regiónov Slovenska na bicykli. Chcel by som sa teda prihovoriť všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom majú radi bicykel, pretože naše združenie sa po 10 rokoch dopracovalo skutočne k jubilejnému ročníku, čiže 10. A štartujeme 30. mája z predhotela FIS. Budeme prezváňať Slovensko. Pridajte sa, kúpte si ten zvonček, je krásny, retro, nádherný zvuk to má. No a teším sa veľmi, pretože máme ohromnú podporu nielen firiem a politikov, ale obrovského človeka, obrovského cyklistu a niekoľkonásobného majstra sveta Peťa Sagana, za čo sa mimoriadne ja osobne teším a ďakujem. Takže poďte, poďte všetci s nami, poďte bicyklovať, 31. sme u vás v Žiline. Tohto ročná trasa bude opäť o niečo náročnejšia a podľa organizátorov aj plná krásnych scenérií a veľmi dobrej nálady. 10. ročník jubilejný, musí byť všetko iné. Začíname tradične pred hotelom FIS, takže tam žiadna zmena. No a ideme tentokrát, nová trasa minulý rok bola cez vlastne obec Zákamenné, stará Nová Bystrica, Žilina. Tentokrát ideme, dúfam, že za pekného počasia, čiže ideme smerom do Zuberca, prvá etapa, druhá etapa ide vlastne do Žiliny a ďalšia etapa pôjde cez Trenčín až do Zelená voda a zo Zelenej vody ideme do Pezinku. No a z Pezinku veľká zmena, obrovská, pretože z Pezinka ideme cez Pezinskú babu, čiže posledná etapa bude veľmi náročná a končíme veľmi netradične, ideme po nábreží Dunaja a končíme na lodi. Je to Tatier k Dunaju, čiže končíme priamo v Dunaji, ale na lodi. Skleróza multiplex patrí k ochoreniam, ktoré si na jej počiatku len málo kto všíma. Jej príznaky sa ale časom zhoršujú, no pri správnej liečbe sa s ňou dá žiť. Svoju podporu ľuďom s týmto ochorením prináša aj cyklistický pretekár a rodák zo Žiliny, Peter Sagan. Prečo je dobre pomáhať ľuďom so sklerózou multiplex? Ja si myslím, že každý máme teda nejaké problémy v živote alebo tak, ale keď môžeme mať správny čas, správnu liečbu, tak prečo by sme to nemali podporiť, aby to niekomu pomohlo? Práve, že by som povedal, že urobme všetko preto, aby niekto sa mohol mať lepšie. Hlavne v týchto chvíľach, kedy sú to také veci, ktoré, s ktorým by nechcel nikto bojovať a proste sú ľudia, ktorí s tým bojujú a majú malú nádej alebo teda šancu a my ich môžeme v tomto podporiť alebo im s niečím pomôcť, tak prečo nie? Práve, že je to na nás zdravých, aby sme podporili tých chorých. Mnohí máte možnosť podporiť toto podujatie, napríklad aj kúpou špeciálneho zvončeka, ktorý nie len krásne vyzerá, ale ešte krajšie zvoní. Ja som zvonil na podporu ľudí so sklerózou multiplex, tak urobte to aj vy.